Dobrý deň, milí čitatelia. Dnes vám porozprávam o slovenskej spisovateľke Márii Lazárovej a na konci si spolu niečo vytvoríme. Mária Lazárová vyštudovala numerickú matematiku na Univerzite Komenského. Dlhé roky potom pracovala vo výpočtovom stredisku ako matematik-analytik. Po skončení štúdia prispievala externe do rôznych časopisov. V roku 1999 si splnila svoj veľký sen a nastúpila do RTVS ako odborný redaktor. V roku 2007 jej vyšiel prvý román pre dospelých a neskôr sa začala venovať písaniu profesionálne. Okrem románov pre dospelých má na svojom konte aj 6 detských knižiek. Prostredníctvom rozprávok čitateľov učí láske, tolerancii, úcte, zodpovednosti aj ochrane životného prostredia. Ekologickú tému aj silný motív tolerancie poprvýkrát otvára v detskej knižke Ema a ružová veľryba. Príbeh je o krásnom priateľstve dievčatka a veľrybieho mláďata, ktoré sa spolu spoja, aby zachránili veľrybu uviaznutú na súši. Popri hlavných hrdinkách sa môžete zoznámiť aj s obyvateľmi morského sveta a zažijete spolu s nimi množstvo dobrodružstiev. Knižka bola ocenená ako najkrajšia kniha roka 2004 a bola aj preložená do češtiny pod názvom Nela a rúžová veľryba. V roku 2019 očarila aj deti na Tajvane. Bola prezentovaná na knižnom veľtrhu v Tajpeji, preložená do tradičnej čínštiny a v roku 2020 bola pokrstená. Môžeš. O prezentáciu knižky na veľtrhu a aj jej preklad do čínštiny sa zaslúžila pani Chen Liang Podstavek. Jedna z obľúbených tajvanských umelkýň ku knižke vytvorila aj origami veľryby. Tu si dnes spolu vytvoríme aj my. Potrebujeme nožnice, fixky, farebné papiere, nalepovacie oči. Začneme tým, že si štvorec zložíme na trojuholník, na polovicu. A zažehlíme. Potom ho znova otvoríme a jednu stranu zahneme k stredovej čiare. Takto. Potom zahneme aj druhú stranu. Presne rovnako. Aby nám vznikol ako keby šarkan. Jednu stranu otvoríme a celé dielo otočíme. Tu nám vznikla tá stredová čiara a k tej zložíme spodnú časť. Znova zažehlíme. Teraz nám to vyzerá asi takto. Zoberieme aj vrchnú časť a podľa tej čiary, ktorá už bola zložená, zahneme opačne. Zažehlíme a vzniklo nám takéto niečo. Zahneme aj tento špic asi o centimeter dovnútra. To. A aj tento spodný cíp dole, asi takto. Teraz si zoberieme nožničky a podľa tejto čiary, kde máme priložené obidve časti, zastrihneme asi do tejto vzdialenosti. Z tejto strany nám už ako keby vznikla veľryba. Tieto dve časti nám budú tvoriť chvost. Jednu, tú spodnú, zahneme takto dohora a túto druhú prekrížime. To nám tvorí ako keby chvost. A teraz zoberieme buď fixku, alebo ak máme nalepovacie očko a urobíme oko. Ja si ho zamalujem. Ak chceme, aby sa veľryba aj usmievala, tak i nakreslíme úsmev.
Kamaráti, to je všetko. Toto je veľryba. Ak bola ružová, mohla byť ako z knižky veľryba Lily. Tak teším sa na vás na budúce. Ahojte.